Ahojte, zdravím vás, momentálne sa nachádzame s týmto opusteným domčekom. Vraj to bol niekedy penziónik, tak uvidíme, či sa nám podarí niečo natočiť a v akom to bude stave. Tak sa pohodlne usadte, úbeh začína. Poďme na to. Čaute. Koľko už to je dosť demolované, akože, dosť kapanek. A tak uvidíme, možno sa ešte bude dať niečo natočiť. Voľaká turbína. Skrinky a elektrika. No však to je vidieť, ty kokos. Toď. Sú veľké lavice, možno, že to bola študovňa. Vyzerá to na nejaký kaštielik. No že je dosť takom dezolátnom stave. Vidíte, tu už je normálne jazierko. Vyzerá to také naspadnutie. Ale však ešte tu možno nájdeme. Zábradlé vyzerá fajn, také školské. Tu budeme dávať pozor, aby sme sa neprepadli. No tam už vidíte, tam už to je celé prepadnuté. Dá sa ísť aj vyššie, ale vyššie už asi nepôjdeme. Wow. 11. Pekné dvere, také modré. Tým proti tam je bola aká jama. No. Ja to sa už má neprepadnúť. Vyzerá to hodne desivo. Hodne. Aj ten strop vyzerá taký naspadnutý, ty kokos. Fú. To dozadu už asi ani nejdem. Nestojí za to. By som sa tu niekde natiahol. Ale to by bolo epické, akože ísť na ten balkoník. Skúsiť to z toho balkoníku. Som blízko. A zároveň tak ďaleko. A nejdem, tuto sa otočím. Lebo to sa bojím, že sa prepadnem, ako bolo by to také epické z toho balkoníku, ale nestojí mi to za to. Je tu taká, no, že človek sa bojí, aby sa neprepadol. Aj tá podlaha sa mi zdá, že tak pracuje. Ja ako som chcel ísť na ten balkónik, ale... Niekto je hore? Majky? Šialenec. Wow. Schodisko pekné natreté. Že? Na spadnutie. Aha. Ja sa nedá dostať?
Áno, do schody. Tam môže diera. Si blázon. Nič? No, to isté, čo doma, ale tiež je to také, že nechcem tam ísť pre sa to. Ale takhle... Ako? Takto doma odkladám. A dole ináč si dvere otvorím. Áno? Hej, dole sú dvere. Wow, to je oranžová chodba. Pekná tapeta. Len je to už také na spadnutie, nebudem sa to ani moc premávať. Tie dvere sú akorát pekné. Tak, sme na konci tohoto videjka a dúfam, že sa vám aj takéto videjko páčilo. Dávam, budem rád za odber, like a nejaký komentár. Ďakujem. Čaute.